V ďalekej krajine žil mocný kráľ menom Vikram. Bol známy po celom kráľovstve svojou silou a honosnými hradmi. Ľudia rešpektovali jeho moc, ale často sa ho aj trochu báli. Kráľ Vikram veril, že rešpekt sa prejavuje bohatstvom a veľkými darmi. Myslel si, že čím drahší dar bol, tým viac rešpektu skutočne ukazuje. Miloval prijímať lesklé drahokamy a ťažké zlato od svojich poddaných. Jedného dňa kráľ ohlásil veľkú hostinu. Všetci v kráľovstve boli pozvaní osláviť jeho narodeniny. Požiadal svojich ľudí, aby priniesli dary na preukázanie ich lojality a rešpektu. Palácové sály sa naplnili chutnými rastlinnými jedlami, smiechom a hudbou. Dedinčania a šľachtici prichádzali, nesúc mnoho krásnych a drahých darov. Boli tam trblietavé náhrdelníky, jemné hodváby a vrecká pretekajúce vzácnym korením. Kráľ Vikram sa usmieval, sledujúc, ako jeho dvorania kopia poklady. Každý dar, myslel si, bol znakom toho, ako veľmi ho jeho ľud obdivoval. Cítil sa veľmi dôležitý a silný. Potom stará žena menom Devi pomaly kráčala dopredu. Bola oblečená v jednoduchých šatách a jej ruky boli prázdne, okrem jedného malého, dokonalého manga. Bol jasne žltý a sladko voňal. Dvorania si šepkali a ticho sa šikotali. Mysleli si, že Devi je hlúpa, keď prináša taký malý, obyčajný dar mocnému kráľovi. Niektorí si dokonca mysleli, že je to neúctivé. Kráľ Vikram ju uvidel a trochu sa zamračil, hoci sa to snažil skryť. Jediné mango. Po všetkých prepichových daroch, ktoré prijal, sa to zdalo byť skutočne chabou ponukou. Premýšľal, či naozaj rozumie jeho moci. Devi dorazila k kráľovskému trónu. Natiahla mango, jej oči iskryli dobrotou. Môj kráľ, povedala jasným, nežným hlasom, prinášam vám toto jednoduché ovocie. Dvorania si vymenili pohľady, očakávajúc, že kráľ bude rozrušený. Mysleli si, že Devi bude vyhrešená za jej skromný dar. Ale Devi pokračovala, toto mango vyrástlo v mojej malej záhrade. Starala som sa oň s láskou každý deň. Sledovala som, ako dozrieva pod slnkom, vyberajúc ten najdokonalejší pre vás. Nenesie žiadne zlato, žiadne drahokamy, ale nesie celé moje srdce a môj najúprimnejší obdiv k múdrosti, ktorú preukazujete pri vládnutí našej zemi. Kráľ Vikram sa vzpriamil. Očakával ospravedlnenie, alebo možno výhovorku za jej skromnú ponuku. Namiesto toho Devi hovorila nie o bohatstve, ale o srdci. Skutočný rešpekt, môj kráľ, vysvetlila Devi, sa nemeria tým, čo sa leskne, alebo koľko to stojí. Meria sa úprimnosťou a láskou, s ktorou je daný. Skutočný rešpekt kráľa pochádza zo srdc, ktorých sa dotkne, nie z zlata, ktoré zbiera. Toto mango predstavuje moju úprimnú vieru vo vašu dobrotu, nie môj strach z vašej moci. V celej veľkej sále zavládlo ticho. Kráľ Vikram sa pozrel na jedno mango v Devínej ruke, potom na vysoké kopy drahých darov okolo neho. Rozdiel videl teraz jasne. Všetky tie honosné poklady boli prinesené z povinnosti, alebo možno dokonca zo strachu. Ale Devín mango, taký malý a skromný, bol naplnený skutočným, čistým rešpektom. Bol to dar zo srdca, slobodne daný. Uvedomil si, že celé jeho chápanie rešpektu bolo nesprávne. Pomýlil si strach s obdivom a veľkolepé gestá so skutočnou úctou. Viac si vážil vonkajší prejav ako vnútorný pocit. Kráľ Vikram vstal, zostúpil zo svojho trónu a jemne vzal mango z Devínej ruky. Pozrel sa na starú ženu, v jeho očiach sa rozsvietilo nové pochopenie. Devi, oznámil, jeho hlas sa rozliehal tichou sálou, dnes si mi dala najcennejší dar. Naučila si ma pravému významu rešpektu. Od toho dňa sa kráľ Vikram zmenil. Vládol s väčšou pokorou a múdrosťou. Viac počúval svojich ľudí a snažil sa získať ich skutočný rešpekt, namiesto toho, aby ho len vyžadoval. Jeho kráľovstvo prekvitalo nielen bohatstvom, ale aj šťastím a harmóniou. Ľudia milovali svojho kráľa, nie preto, že sa ho báli, ale preto, že ich rešpektoval a naopak, ponúkli mu svoj najúprimnejší, srdečný rešpekt. Tento príbeh nás učí, že skutočný rešpekt nie je o moci alebo materiálnych veciach. Je to o úprimnom ocenení, láskavosti a porozumení medzi ľuďmi. Je slobodne daný a hlboko cítený. Pamätajte, jednoduchý čin skutočného rešpektu môže byť mocnejší ako akékoľvek veľkolepé gesto. Vždy sa snažte získať rešpekt svojimi činmi a dávajte ho slobodne ostatným. Ak sa vám páčil tento príbeh o prekvapivej sile skutočného rešpektu, prosím, dajte like tomuto videu a prihláste sa na odber kanála Slova Krepo pre ďalšie legendárne príbehy a nadčasové lekcie.